Co se teda že vím, nevím jednu cestu. Jak? Ale, koliko dní, koliko nocí? Pol hodiny cesty. Čo? Tak vyrazíme hneď? Nie hneď, je noc. A ešte je z noci. Zombici. Hej, niekto tu je. Nemôžem. Ok, čistý vzduch. To bola iba divá svinia. Hej, nemám to. No nápad. Máme, koľko máme zásoby? Jest, ale... takých 15 hrivov. Čo keby sme si spravili steak? Steak? Áno. Hrivov? Nie. Divej svinie. Choď vo lovu. Pôjdem. Najprv si musím nachytať zbraň. Nôž. No ale... Plukovnička Sara. Sahara. Povedala, že dačo... Že dačo sa ti stane. Tebe. Nie. Áno, tebe. Kde je? Kde je tak dlho? Ahojte chlapci, už som tu! Čau. Čes. Vieš čo, ešte choď hľadať hryby, dobre? Ale kde choď uloviť divú svinu? Alebo áno, choď. Alebo hryby, čo chceš? Hryby sú plno. Tak, buď tu, choď sa spať. My musíme strážiť, my sme teraz v službe Sahara. Ako? Ja ešte musím strážiť. A ja budem strážiť. Nadplukovnička Sahara, už môžeš spať. Podplukovnička Sahara už spí. Áno, spí. 3 hodiny neskôr, ešte furt spí. A Kristián robí jej zle. Idem si robiť zbraň. 5 hodín. Je 5 hodín, áno. Je 5 hodín, áno. Hodiny ani nemáte. Ale vidno podľa slnka, áno, keď vychádza. Nevidíš. Takže... A kde je vlastne nadplukovnička Sahara? Ono spí, nevidíš. He, mali by sme už ju zobrať. Som pred tebou. He. Ste slepí? Už je hore. O, je hore. My sme si ho nešimli. Nie. Lebo je veľká tma. Takže... o 3 hodiny vyrážame to. Hej, od dní 3 hodiny. O 6.55. Je 6.55. O 50 sekúnd vyrážame to. Nechcem tu byť sama, zostaňte so mnou, prosím. Nadplukovnička Sahara. Zahara, či ako sa to voláš. Ja viem, že to je pre teba ťažké. Ale čo keď sa ti to stane, že náhodou spadneš do jamy? A kto ťa sa kde vyťahne? Lebo náhodou nás budú nahádať zombi. Tak radšej ostaneš v bunkri, necháme ti tu svetlice. Áno, a to tu. A neviem, či to poznáte. KTM. KTM? Čo je to? 35. Potom ti tu necháme guľomet. Zbraň? Zbraň, guľomet. Granáty. Svetlice, svetlý plyn. Ale hlavne ti tu necháme lekárničku. Inzulín. A chceš, tak ti môžem tu nechať aj marihuanu. Nie, nechcem. Užila by si si to sama. Dobre, tak ti tu nechám ešte jednu zbraň. A to ja neviem, ako sa volá, ale má také krútenie. Ja viem, čo. Ako sa to volá? A ja. Pán kolega, som to zabudol. To je taká ako puška, tu skočíš a po také špičité koleso, tu sa krúti a na zombi to a môže to rozhať. Ne. Ako sa to volá Sahara? Ako sa to volá Sahara? Volá sa to Stepliano. Teplo tu je, nie? Je ti teplo? Kde je teplo? Nechto si nič mám. Ty kameruješ. Chodte. Hej.
Brácho. Keď sa vám chce. Ja si priznám sa ťa s niečím. Ja sa bojím. Teplý Aaron. Počkaj. Teplý Aaron mi nepomohol. Počkaj. Ty si bol v prvej časti. Zranený. Ja sa tak. Teplý Aaron je zranený. Ty si zombie. Nie. Ja nie som zombie. Daj tú zbraň preč. Ja si lopkám zozadu do ryti. No, ideme von. Ahojte. Ahoj. Zabudol som ti povedať, že som ti tu nechal jednu zbraň, ale tu vyťahni iba nutnej núdzi, horák. Ale. Vyťahni iba nutnej núdzi. Dobre, potom pôjdem sa ešte von poprchádzať. Ale. Nie, to nie. Je nebezpečné. Nechod. To je moc nebezpečné. Iba tu. To je moc nebezpečné, brácho. Ale blízko domov. Bráchanče, to je moc nebezpečné. Blízko domov. Dobre. Ja nie som žiadny zombík. Teplý Aaron, teplého, jaj, ja som zabudol, ako to volá. Teplý Aaron. Teplý Aaron. Teplý Aaron. No teplý Aaron. Teplý. Daj mi tú pušku. Nechaj tú pušku. Tú pušku si chcel dať, nie, a je to teplý Aaron. No. Tak, ja idem von. Ja budem tu. Nie, ty budeš von. Nechci sa mi hovoriť. Ty dobrý. Oni sa mi. Jo. Takže ja idem. Ani mne. Ja idem. Takže ja idem von. Nechce sa nám. Kristián. Keby ma... Keby... Ty mami. Hej. Keby som náhodou zomrel, alebo keby som bol v rúpnej situácii, mám telefón. Ja vám zavolám, OK? OK. Ale my nemáme telefón. Máš. Kristián má. Á, mám. Kristián má vysielačku. Hej, tu je vysielačka. Hej, to je moje, ty kokote. Tu máš vysielačku. Čo to je? Vysielačka. Peňa moja, ha? Nemáš ísť s ním? Ne. Idem na hríby. Ne, buď tu, to je moc nebezpečné. Nie. Teplý Aaron už prichádza. Vysielačka. No? Kristián? No, áno. Áno, teplý Aaron. Kam si? Už idem ti na pomoc. Dávajte si pozor. Už idem. Kurva. Tak ho odmontovať. Kto ti to urobil? Neviem. Pytľaci. Teplý Aaron je tu. Ideme kreľ. To z čoho? Asi z toho. Z čoho? Hej, zombici. Kristián, za teba zombici! Otekáme! Všetko je dolo. Aby ste vedeli, čo je toto, čo sa pozeráte. Je naša kamera a my do tej kamery tak rozprávame, robíme srandy a tak ďalej a áno a už je to koniec a pozri sa na tretiu časť. Dovidenia.